Ejo. A co to 9.9.2012? Sice som sa vyspal, ale zase som mar. Potreboval som do mesta, ale treba na to návod. A keďže nejde metro, tačam to na tram. Náladu prv sa umocňuje aspoň 1 gram. Nemám hlad, nemám chud, nemám ani rekord. Postel, kuchyne, gauč a nakoniec aj repro. Dávam ti povinnosť, a keďže riadi chrípka, nepodarilo sa mi zohnať žiadného týka. Tak ti dávam sám, snad nevadí. Diel 272 je dneska v poradí. Ani neviem, ubieha to fakt mega rýchlo. Za 94 dní to ukončíme Silvestrom. Bavíme sa denne, ale mne to dneska nejde. Herman Ček tečie, čo sa do mňa vojde. S hello večer šampus a ovocný pohár. Maličko zdvihnú deň ako bud za tvoj dolár. Spálni zase lieta neochočený komár. Čo dodať, keď život také karty rozdal. Píšem túto vec, až mi mrzne tablet. Tu máš denný rap, tiež buď taký macher. Skús sa uvedomiť, že to nie je sranda. Takú show ti nedá žiaden lajdák. Neviem, ako vyjadriť môj vnútorný feel. Je tam také prázdno, že to nemá ani splín. Tiež to asi poznáš, keď cítiš každý sval. Ja si idem dať čaj a ty sa dobre bav. Nechcem to zakončiť tak nejak nudne. A ísť na silu to nesvedčí moje hudbe. Opäť dubne software, na face máš udalosť, o ktorej som pravel. Takto brachu čeku, dúfam, že sa repro nezmení na usadlosť. A príde tala hosti, kto je fan do môjho repu. Hey, už sa teším a teraz sa maj pekne. Aká si mi je zima v našom malom repre. Je to asi teplotou, čo za chvíľu klesne. A zajtra čaká hit, remake, čo má rešpekt. Takže toto bola dnešná 365-ka. Ak týpek zase neochorie, alebo ho nezrazí auto, tak zajtra čaká hit. Dneska sa lúči tvoj Bohuško. Tu nám máš chrypkovú 365-ku 272 v poradí. Ahoj. Nice to meet you.